V noci extrémne silný vietor, takto mi porobil stan, kompletne ho zrušilo, tak som musel spať takto, len som to tu nejak prikryl kameňmi, kde sa dalo. Masaker! To čo sa to tam dialo tú noc? Spal som tak asi hodinu a musím hlavne teraz opraviť stan, lebo inak je naša expedícia dosť ohrozená. Sme tu na parkovisku a máme tu prvý problém so stanom, ktorý bolo práve riešiť. Lenže tu máme druhý problém so stanom a ten už je taký trošku... Jedno lepidlo bolo málo. No nič, je čas to testovať. Takže dneska sa pokúsim nájsť nejaký prístrešok a zajtra sa snad dostanem do mestečka, kde by mal byť Intersport, kde by teoreticky mohli mať stany. Prvá noc bez stanu dopadla dobre, spal som pekne tuto v takejto útulni a dnešná misia zohnať stan. Tak, Intersport Leknes bol k nám veľmi milý a máme nový stan. Je to boj. Nestanuje. Dajme tomu, že som ho nejako postavil, ale pozerajte na tento výhľad tu.